vítejte u nového videa z Clash of Royale. Zaujímavý ten telefon vo FNAF je na v 5. noci. Dáčo vám tam hovorí Freddy, že každá rastlina stroja človek má city. Také dáčo. No veď. Áno, človek má city a poriadne. A už išlo som sa. No, Digital, pozdrav sa ty. Áno, ja som Digital. A zdravím ja som vás. David Pupkač. Dobre, takže David Pupkač predstav druhého svojho kamaráta. Áno. Volal sa Foxy Titan. Foxy Dobre, Titan. A ja som Shadow Trap. Zdravím. On je Shadow Kokos. Nie. On je Čo Shadow nadávaš? Kokos. On je Shadow Áno, Kokos. Shadow Kokos. 78 minút. No. Tak. Ono to aj celé natočíme, jak sa nám to video podarí. A ja sa volám. Clash of Clans. Ja sa volám. Ja som šílený Shadow Trap. Vieš, tak všetci teraz shield. Hej, keď som diváci spal v noci v posteli, tak ma napadlo slovo. Jak si sa počúval? Tak ma napadlo slovo si spinčval. To som ja vravel, si špunčla. Však ja, Foxy Titan. Nie, to ja. Že som to ja povedal v kúpač? Hefox. Že som to ja povedal? Hefox. Že som to kúpač ja Hefox, povedal? vravím. To je si ja. Povedal ja alebo on? Čo ja viem? Ja. Ja. Teba to napadlo v posteli a mňa to napadlo ine predtým. No a čo, ale mňa to napadlo skôršie. Prečo? Sakra, dali mi ďalšiu hviezdu, tak zmlknite. Ale hovino! Uj, to nechcem. Sorry diváci, ak to neukazujte nikomu radšej. Aj svojej matke, lebo Gogo Lebo odpadne. Minecraft Let's Play stával obrého penisa. Ale takže dúfam, že to neuvidí moja mama. Ahoj mami! Ty kokšo. Ja sa za chvíľku vrátim. Ale nevrátiš. Tak práve vravel expertko, že sa o chvíľu vráti. Alebo možno nezablúdi ako červená karkuľka. Že? A napadne ho vlúčik. Ktorý bude chcieť zežrať a musí ísť k babke. No vidíš. Ty Lucha, som tu. Ale nie. Áno, už tu je. Nie. Yes! Nie. Keby ste chceli ísť do nášho klanu, volá sa to Titan a tam môžete ísť kedykoľvek a teraz